ihriska. Toto nebol nedovolený zákrok, ale pozor na túto rýchlu kontru po ľavom krídle. Prihrávka, strela a gól to nakoniec nebol. Ako spomínal, tak hostujúci tým neprišiel s úplne ideálnou dvojkou golmanov. Pozor na túto prihrávku, strela! No tak nechýbalo veľa a z gólu sa... Takže je logické, že potrebovali prestriedať, pretože boli na ľade už pomerne dlho, ale pozor na túto situáciu. Strelá výborný smyk, ktorý ešte na dvakrát znešil práve zakončujúcich hokejistov Topolčia. Na opačnej strane strela, ešte dorážka, ale ani toto nebol gól. No tak znovu vidieť záber Hauser. To sa už ale pravdepodobne nedozvieme. Hauser, jeho nahodenie nepríjemný teč, ešte golman domáci, teda pardon, hostí. So vyrážajú vpred. Strela a výborný zákrok. Modrej a je tu príležitosť na rýchly break, 2 na 1, zaujímavá príležitosť, strela, ale fantastický Noskovič drží ešte na, ale puk získala napokon tu Mešár, ktorý sa prekľúčkoval do útočného pásma, pokus o krížnu prihrávku a zhorná žrtka, tak toto gól nebol. Aj dať definitívnu bodku za dnešným výsledkom. Tak uvidíme, Simon Kalousek versus Noskovič, Kalousek nedal. No a...